Ej, bisťu, dobre, no super, tak to som prehral len vďaka tomu, že som sa nemal ako vytočiť. Tak to by tak. Šlo, fakt super. Tak to sa stalo aj mne párkrát. No včera iba raz. Dva. No to, že si sa nemohol vytočiť iba raz. No tak jasne. No a ty, kým mi zaradíš piatočku, to tiež na série. Čo si dávaš? Ty kokos, rozmýšľam, neviem, hľadám. Ty kokso, to sú výber auta. Carreru GT 3.8. Carrera GT 3.8, ja si dám... Ty kokos... Carreru GT 3.8. Ty si dal tiež? Aj skoro som, nič iné tam nebolo. V 3.8 sa mi zdá, že... No to neviem, ja som nepozeral iné, som si vybral 3.7 tam bolo, sa mi zdá, že... Menej... Kokos, dve prehry a tá prvá, dajme tomu, druhá, tak som si to tam nemal už chudák sa kde otočiť, chudák za autom. No tak, na úzkej ceste sa otáčaš. S takým rajdom. To by nevadilo, len keby mi do zadku niekto nezabrzdil tým, že som sa nemal kde vycúvať, tak som to mal. No však, a ako ináč by som ťa chytil? Však veď... To mi došlo, že asi ťažko nejak ináč, ale ty vole... Wait for me, boys. Toto sú také dve tvoje výhry zatiaľ, že... Ale no. No tak ale no, no, akože... Nebud zlostný. No to ešte len budem, ak sa zase nejakou kravinou ma chytíš, tak fakt, že ne. Teprve potom budem zlostný. Teprve pak? Pána, to je zlé auto, ty kokos! Vynáša ho ako sika. Čo, vynáša, netočí ho vôbec. Ty môj duchot. Jaká havarka krásna. Lebo netočí. Ja točím a nedriftuje nič, ty vole, to je brutálne zlé auto. Ty kokos, to som si zase mal čo dať. Havarka. Práve som sa vypral. Do nejakej navary som to napalil. To nevadí, navale do druhej ešte. Ešte, do čo? Čím viacej navalíš, tým viacej budem rád. Normálne ja viem, ty budeš spokojný. Ti budem fandiť normálne, ak to budeš robiť. Tak nemusíš brusiť, zabrať liek, krasavče. Pána, to je hrozné auto. Ty môj duchot. Je, pasí, dobre. Tak ono je. Čo? Toč cez ručnú. To hej, ide. To urobím také hodiny, že nebudem už vôbec vedieť, kde je sever a juh, to už poznám. To ide. Hej, to som skúšal, to nejde. Ide to. No, moc dobre, nie, mám to odskúšané. Tak mne to ide. Tak potom si šťastný človek. A s týmto autom celkom fajn, teba tak ťukneš po ručnej. A tak ja ani ručne nepoužijem, točím aj bez ručnej, aj bez brzdy, len ty vole, niekedy to žiaľ nie vždy vyjde. Tak takto. Krucišová vec, ty vole, úplne že zle. Á, ty had. Čo je ty had? Jaký had? Kde zas máš hada? Ty si had, ty had. Hady sú v zoologické zahrade. No aj v lese. Tak, dobre, možno že aj tam, ale ináč. Aha, didica. Tíra-ri-ra-ra. Tak to bolo dobre hodené. To bolo dobre hodené, musím sa pochvaliť. Musím sa pochváliť trošku. To, kto ma lepšie pochváliť? Môžeš pridaj, ty kokos. Tu je nejaká zatarasa. To bude asi z tvojich majstroch sveta. Že... Razil. Trošinka. Takže takto zatačame driftikom. Ty, to je pomalé auto, počúvaj, tomu sa vyrovná rýchlosťou asi len to BMW, čo sme hrali z tej druhej kategórie. Fakt, vieš, aké je pomalé? Ty môj duchot. Ty taťka Šmoula by zavidel túto rýchlosť. Poď, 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 autko, poď, pridaj, šľapni do plynu, či na brzdu, na plyn. Ide mi to. Jeminkové, to je autko, no tak tuto by sa... Priaznivci, auto. To som iba svetla videl, že kukuk. Skoro som ich zobral. Ja veľký fanúšik svetiel v protismere. Aha. Takže to by šlo. Super. Tudidučidu, čo ty tam môj? Kameň, kamene bereš? To je dobré, kamene sú populárne teraz, to frčí.
To se prodává, frčí to, to je jak úplně moderné. 2,7 kilometra. Že by som ti zdrhol. To asi vyhráš toto. Fú, ty hajzlík, skoro som ich nabral normálne. Lebo aj zozadu išli, vieš? Koko sa točí ako koza toto. Tak vidíš, ale asi majno, nechcem byť blbej, ale asi hej. Asi, ujdeš, no. Konečne som zdrhol, teraz sa mi podarí asi zdrhnúť, no. Dám sa radšej do druhého liney, keby náhodou zase nejaké auto. Či? Ale nie, hrdinský, v protismere to prejdeme do cieľa, čo tu budem sa... BOOM, taká burečka! By ma naštvalo, fakt, že? Svetelka, blik? Ty cieľi, čo? Jasné. A ja teraz. Ja viem, videl som ťa. Dobre, no, tak aspoň čo si. Tak, tak. Môže byť, po dlhšej dobe to bolo s štýlom, že prešiel som do cieľa. Väčšinou sme sa ničili. Lebo chytali. Pasy, keby si nedal, tak by si mal trošku na malé už. Asi, hej, no, mal veru. Chvíľočku. No, vybereme teda nejakú trať, nahrávam im, čo si dáme za trať? Nejakú peknú trať by som chcel nájsť. Zelenú. Jak zase zelenú? Čo, zelenú? Nič, por. Jakú zelenú zase? Toto dáme, tma, tu je, není celá diaľnica sa mi zdá, tam je to iba kusek. Nevadí, to je jedno, dávaj. Chceš to, čo sme, tak nechať? Hej. Dobre, zdrháme ešte, to bude mať ale teraz divoké. No, dobre, no, dáme nejaké iné auto. No. Vyskúšame, že Murcie Lago Roadster. Murcie Lago? Hej. 3,4. Tak ja si dám asi Reventon. Ideš ma Reventonovať? No. 3,4. Ak sa to bude opäť znovu tak retardovane ovládať, podám petíciu. Čiže si mal Reventona, čo sa zle ovládal. Zle sa hľadal, fakt sa zle ovládal ten Reventon, tak sa mi zle s ním jazdilo, aj s tým poršatkom, tak zle, úplne po včerajšom príjemnom ovládaní autičiek, toto bolo brutálne zle, fuj. Takto Porsche sa ovládal, trošku blbo. Zonda sa ovládala dobre. Tá sa zatiaľ ovláda, musím povedať, dobre. Zonda celkom ide. Zonda je celkom moderná. Až na to, že si bol chytený s ňou. To je síce pravda, ale ovláda sa lepšie. Takže, to je podstatná vec. Frčíme. Chcel si ma buchnúť, čo? Iba trošku. A že ti blbie není. Ani nie. Ty si ma prosím ťa čím trafil, akože kadial? Kde si bol? Ja som ťa nevidel na kamere, nikde vzadu. Ja som bol úplne vzadu na kraji, na onom. Tak ako si ma mohol trafiť, potom otázka znie? A mohol si to chytiť. Ale no, tak to by si už chcel trošku veľa, nie? Ty debilná stena! Už druhýkrát na stene, vieš čo? Áááá, to bolo tesné. Bolo, ale dobre dané. Krucíš! Druhýkrát už na stene nejakej hlúpej. A tie steny zmazať z hry treba steny. Tfuj, predo stenami. No, to by sa ti ľúbilo, čo? To je nemoderné. Jejo, ako sú perfektne postavení. Aj ty. Kokso! Taká špara, že to by jeden normálne neuhol. Jejo, potvora ti tu letí. No, ja v tuneli. Potvora má smolu trošku. Počujem, oni riadnu tejto kašparu tam nechali na to predbehnúť. Jaaa, ty kokos, havarovaný. Ja aj tiež, ty? Lebo si do mňa vpálil, ty cvok. No však, ale ja som vpálil do tých hledy. Ty si kus len teda riadnej zveriny. Veď nie dodavky! Ideš 20-kou a nemôžem točiť, ty vole, chápeš to? To je jaká klasika. Úplne, že klasické závody toto. Poďtem. Kokšo, nemám. Jakže nemám, prečo nemám? Čo nemáš? No, svetelka, či... Ty určite máš. Čisto. Hej, pasy. Tak to bolo teda ochlpy. 4, 5, 6, 7. Teraz už fakt, že nie. Jako som ti capnul! Jaký nadšený bol to tým EMPčkom, zapol aj on do protismeru. On schytal aj ja, rušička, tresk taká rana.
Dobre, nie? Tak to bolo prudko klasické. Chalané, to bolo prudko klasické, si myslím. To bolo fakt dobré. No veď, poď. Ježiš. Ty volečku. Svetiel, či písmenka preč? Písmenka preč spred ksichtu! Ja som dostal kopec písmenok na monitor! To sú hovada, nie! Čisto, dobre! Ty hajzel. Ja, mne to turbo tesne predtým skončilo, vieš? Si nevystihol, tesne predtým mi vyplo turbo. No, tak teraz toto bude... že jak divoké. Tračej havarovaný asi, či? No. Počkaj, pozriem, ja možno ani nie. Ale hej, radšej havarovaný veru, ty blikáš a ja som na tom celkom dobre. To sa mi oplatilo, dobre si ma nabúral, Majno. Díky, aj zajtra môžeš. Podskočil si. Trošinka. Všimol si si? No veď poď. Veď idem. Kokos. Že to musím zastaviť na nulu, aby si išiel predo mňa, alebo čo? Vieš čo, takto sa poza mňa vliec, akože nič proti. Dobre. Máš pravdu. Akože to bolo fakt super, poza mňa sa vliez ako debil. Tak, nasral som ho, konečne nebol som sám, dobre. Sorry. Sorry. Čo? Sorry? Či? Alebo? Chceš takto? Chceš mi to vrátiť? No poď. No počkaj chvíľu.